V dňoch 27. až 30. januára 2011 sa v poľskej Rajči konal 43. ročník celopoľských pretekov, 29. ročník medzinárodných lyžiarskych pretekov mužov a 12. medzinárodný beh na lyžiach Beskydy bez hraníc Rajča Zvardoň Skalité Oščadnica 2011. V piatok 28. januára 2011 sa v Rajči uskutočnil sprievod účastníkov a slávnostné otvorenie pretekov. Na ihrisku LKS Rajča sa uskutočnil beh detí do 15 rokov na 3 km v kategórii chlapcov a dievčat, ale aj beh amatérov na 5 km. Z dôvodu zlých snehových podmienok bol 12. medzinárodný beh na lyžiach Beskydy bez hraníc Rajča Zvardoň Skalité Oščadnica 2011 odrieknutý. V zasadačke obecného úradu Rajča sa uskutočnilo stretnutie predstaviteľov samospráv Poľska, Slovenska, Talianska a Česka s účasťou pozvaných hostí pri prezentácii Euroregiónu Beskydy a obcí zúčastnených na pretekoch. Účastníci poukázali na históriu lyžiarskych pretekov a dôležitosť medzinárodnej spolupráce prezentácie regiónov. Spoločne s folklórnou skupinou si účastníci zaspievali známe goralské piesne. Každý účastník stretnutia dostal kytičku kvetov z krepového papiera, ktoré vyrábajú šikovné ženy na Živiecku. Záštitu nad podujatím prevzal predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár. Kysucké kultúrne stredisko v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja pripravilo kultúrny program, ktorý bol odprezentovaný na pódiu Kultúrneho domu v Rajči dňa 28. januára 2011. Vo večerných hodinách vystúpili folklórny súbor Račan zo Ščadnice, ktorý vedie Veronika Mačuhová, a folklórna skupina Vajčovci z Horného Vadičova pod vedením Kamila Urbaníka. Výkony oboch kolektívov zaujali divákov a tí účinkujúcich odmenili potleskom. Okrem kysuckého folklóru si mohli návštevníci Kultúrneho domu v Rajči pozrieť obrazy kysuckého výtvarníka Dušana Chilého z Dunajova. Silvia Petreková, riaditeľka Kysuckého kultúrneho strediska v Čadci, vyjadrila presvedčenie, že medzinárodná spolupráca medzi Slovenskom, Poľskom, Českom a Talianskom bude aj naďalej pokračovať.